Umyli ste si včera auto? Ráno prídete a zistíte nepríjemný odkaz hora. Dnes si povieme, čo s tým. A je to tu, dar z nebies. Nikoho to nepoteší a väčšinou máme tendenciu ako prvé zobrať niečo, čo máme po ruke. Obvykle handra, servítka, začneme šúchať, drať. Je to však veľká chyba. Stane sa jediné, poškriabete lak. Lak na aute je pomerne jemný, aj keď sa to nezdá, a tieto veci ho dokážu celkom zásadne poškodiť. Vnútri je kopec jemných, suchých, abrazívnych častíc, ktoré pri krúživých pohyboch a tlaku pôsobia ako šmirgel. V takom prípade vám tam ostane iba nevzhľadný matný flak. Ako tomu predísť? Zoberte čo len obyčajnú vodu. Nálejte na to, počkajte chvíľku, tento proces zopakujte kľudne 2, 3, 4, aj 5 krát. Ako náhle je to mäkké, použite čo najmäkšiu handru, optimálne znova vlhkú, mokrú alebo detskú servítku a utrite to bez veľkého tlaku šúchaním. Samozrejme, mohli by sme použiť rôzne čistiace prostriedky, ale táto prvá pomoc je predsa len lepšia ako nič, pretože kyseliny, ktoré obsahuje tento vtáčí trus, z dlhodobého hľadiska poškodzujú lak, preto neodkladajte to. Aj keď idete do umývačky o 2 týždne, nečakajte a urobte to čo najskôr.